Dlhotrvajúce a silné mrazy sa môžu podpísať aj na ovocných stromoch a poškodiť ich kvetné púčiky. Pestovatelia v našom regióne sa zhodujú, že dreviny boli pred zimou v dobrej kondícii. Jeseň bola veľmi priaznivá na vyzretie dreva, lebo, lebo v podstate prišli prírodzene chladné rána a pri normálnych vyzretých konároch došlo k uzavretiu rastu a vyzretiu kvetných púčikov, teda aj generatívnych orgánov na ovocných drevinách bol dostatok zrážok, bol dostatok príjem živín a dreviny, ovocen dreviny, aj okrasen dreviny boli drevo, bolo veľmi dobre zabezpečené živinami. Vďaka jemným decembrovým námrazám bolo drevo pripravené aj na nízke minusové teploty. Ako prezimovali dreviny, a to najmä jablonie, hrušky, čerešne, broskine či marhule, zistujú ovocinári pri reze kvetných pukov. Jablonias sme nepozorovali nejaké vážne škody na, na pučikoch, aspoň prevažných odrôd hlavných. Není problém, je to v poriadku zelenej farby. Takže ja by som zobral aj kitičkové výhony na čerešni. Sú to kvetné pučiky a ja ich priečne narežiem. A vidíte, že sú krásne zelené. Podľa slov odborníkov mohli silné mrazy viac ohroziť najmä mladé výsadby. Zvlášť v úžlabných riek, potokov, kde nedochádzalo k podideniu vzduchu, tak tam dochádzalo, že letorasty, zle vyzreté jednoročné drevo letorasty sú jemne namrznuté. Poškodenie je vidieť na zahnednutých mladých výhonoch a podpníkoch. Na jabloňach není vidno poškodenie nejaké vážne, na hruškách čiastočné, ale horšie sú na tom kvoskoviny v takých priemernej zóne. Na kopcoch je to veľmi dobre, tam není poškodenie, ale v dolinkách a trošku nižšie už percento stúpa. Teploty minus 17, minus 18 sú pre broskyne, marhule, vinič, jahody sú už hraničné a bolo to, keby bolo ešte možno pridalo minus 22, 24, už by to niektoré tieto ovocné druhy nemuseli e, doslova vydržať. V súčasnosti pestovatelia nevidia tohto ročnú úrodu ovocia ohrozenú. Dôležité je však, aby sa nezopakovala vlaňajšia kalamita a v mesiacoch neudreli ranné mrazy.